Endometrióza. Čo by mal o nej farmaceut vedieť? Viac sa dozviete v piatkovom podcaste, ktorý pre vás pripravila doktorka Paulína Koláriková a doktorka Petra Harnemetová a značka Som farmaceut. Piatkový podcast vám prináša značka Som farmaceut a spoločnosť Medart. www.somfarmaceut.sk. Ahoj Peti. Ahoj Pauli. Teším sa, že môžeme dnes znova nahrávať ďalší zo série podcastov. Áno, s tebou teda prvýkrát. Áno, aj som patrične nervózna, ale veľmi sa teším. Áno, máme takú sviežu tému, endometrióza, málo sa o nej hovorí a pritom je to úplne štandardný a teda častý jav v našej spoločnosti medzi nami dámami. Myslím si, že by sme o nej mali naozaj povedať viac, aby sme si vedeli takto aj pomôcť. Pretože ak ste žena a trpíte obzvlášť bolestivou menštruáciou, o endometrióze ste už určite počuli. Endometrióza je totiž najčastejším gynekologickým ochorením žien v reprodukčnom veku. Dokazujú to i štatistiky, podľa ktorých sa endometrióza vyskytuje u 20 až 50% neplodných žien a u 50% žien, ktoré trpia bolestiami panvy. Pauli, čo viac by sme o endometrióze mali vedieť? No čo to tá endometrióza vlastne je? Tam treba vypichnúť 3 také slová. Prvým je, že je to estrogen dependentné, druhé zápalové a tretie chronické ochorenie. Tieto 3 slová sú veľmi dôležité. Estrogen dependentné znamená, že priamo súvisí teda s hladinami estrogénu, žena trpí chronickým zápalom, čo teda spôsobuje veľké problémy v priebehu celého cyklu. Kým sa žena ale dostane k lekárovi a správnej diagnostike, predchádza tomu séria neutichajúcich ťažkostí, pomoc vyhľadá najčastejšie kvôli veľmi bolestivej menštruácii. Aké sú teda hlavné príznaky endometriózy? Tie hlavné príznaky priamo súvisia s tým, o čom teda hovoríme. Keby sme to priblížili, čo to tá endometrióza je? Za normálnych okolností zdravá žena v priebehu svojho cyklu vaječníky produkujú jednak estrogén a následne teda aj progesterón, na čo reaguje výstelka maternice, ktorá zhrubne, potom keď nedôjde k oplodneniu, tak sa začne svrkávať, odumierať a žena teda menštruuje. Ženy s endometriózou majú ten hlavný problém, že výstelka maternice, to znamená to endometrium, sa nenachádza len teda v maternici, ale nachádza sa aj kade-tade inde. Väčšinou kde? Nachádza sa väčšinou teda v malej panve, nachádza sa na pobrúšnici, nachádza sa na vaječníkoch, kde teda veľmi rada sa ukazuje v podobe tzv. Čokoládových císt, nachádza sa na močové mechúre, nachádza sa v tom rektovaginálnom septe, to znamená medzi maternicou a konečníkom, ale môže sa nachádzať hoci kde inde. Naozaj endometrióza, alebo teda to endometriálne tkanivo bolo nájdené v takmer všade, tuším, že len v slezine nebolo nájdené zatiaľ a v srdci. Ale naozaj sú prípady, kedy ženy cyklicky krvácajú z nosa v čase, keď menštruujú, pretože endometriálne tkanivo sa nachádza napríklad aj na sliznici nosa. No, a čo je problém, hej? Keď žena menštruuje, tak tá krv odchádza tade, kade má, ale pri endometrióze žena pravidelne cyklicky krváca, hlavne teda do malej pánvy, do brucha, čo spôsobuje jednak obrovské bolesti. Tá žena, alebo teda tá krv nemá kade odísť. To znamená, tá krv tam zostáva, zapáli sa to, prichádzajú tam rôzne, teda zvyšuje sa hladina cytokínov, interleukínov, kadečoho, je ten teda chronický zápal, ktorý sa následne hojí v priebehu toho cyklu a toto sa deje mesiac čo mesiac, takže v dôsledku toho naozaj žena dochádza až k tomu, že orgány, ktoré by sa po sebe mali teda klzať a mali byť voľné, tak v dôsledku toho chronického zápalu sa začínajú po sebe liepať a zliepať sa dokopy a naozaj prichádza až k takému extrémnemu, a to je naozaj už teda extrémny stav, kedy žena trpí tzv. Frozen pelvis, že otvoria ju, nájdu, že maternica zlepená s pobrušnicou, vaječník hrubému črevu, uzlíky v rektovaginálnom septe a podobne. Čo teda vieš si predstaviť, aké bolestivé je. Nie len teda v priebehu toho, kedy žena krváca tých 7 dní, keď menštruuje, ale napríklad aj pohyb čriev v priebehu
cyklu, alebo teda keď ide močiť, tak naozaj žena s endometriózou trpí bolestiami aj v priebehu cyklu, keď ide teda na stolicu alebo sa proste vycikať. Sú to naozaj závažné problémy a myslím si, že týmto podrobným opisom si nám priblížila to, že by sme sa tomu mali venovať. Nemali by sme sa dámy nejakým spôsobom uspokojiť s tým faktom, že menštruácia je bolestivá, že to k tomu patrí, ale ak to naozaj je niečo viac a že trpíme väčšími bolestiami alebo rôznymi inými problémami, mali by sme to riešiť. Vieme však z vlastnej skúsenosti, že nejakým spôsobom presvedčiť sa ísť na prehliadku ku gynekologovi nie je také jednoduché a viem, že máš aj takú štatistiku alebo také zaujímavé číslo, že ako dlho žene trvá tak priemerne, aby sa dozvedela, že vôbec takéto ochorenie má. No priemerne sa hovorí teda, že žena dostane regulérnu diagnózu endometrióza po 7 rokoch. Znamená, 7 rokov sa trápi, je hovorené teda, že bolestivá menštruácia je normálne, je nám to hovorené v podstate od puberty, že to je normálne, že ťa to bolí a podobne. Nie je normálne brať si dovolenku 1-2 dní v mesiaci kvôli tomu, že teda ležím a menštruujem. Áno, a tá bolesť je naozaj subjektívna. Nikto z nás nevie precítiť to, čo cíti ten druhý, takže naozaj by sme sa tomu mali venovať. Možno by sme si mohli priblížiť, čo znamená diagnostika, ako to vlastne prebieha, aby sme sa k tomu potom následne aj takzvané dokopali a išli. No, keď žena príde ku gynekologovi, prvé, čo sa teda rieši, je samotná anamnéza. To znamená, povie tomu gynekologovi, že ako sa má, čo ju bolí a podobne. A pri endometrióze je to také zvláštne, že charakter ochorenia nekorešponduje s intenzitou bolesti. Znamená, žena môže mať frozen pelvis, môže mať teda pozrastané ku kadečomu, naozaj veľké ložiská krvácajúce endometriózy a nemusí pociťovať výrazné bolesti. Naopak žena, ktorá má úplne malé ložiská a podobne, môže pociťovať tak výrazné bolesti, že to až nie je normálne, že nevie existovať. A naozaj toto je to zaujímavé, že žena sa ani nesťažuje, náhodou sa teda, nie náhodou, ale objaví sa nejaká čokoládová cysta na vaječníku, ktorá neodpoveda na hormonálnu liečbu, otvoria ju a zistia, že pre Boha živého máme pozdrasané všetko, čo sa dá. Naopak, žena, ktorá sa stále sťažuje na naozaj neutichajúcu bolesť, nielen počas menštruácie, ale aj v priebehu cyklu, otvoria ju a poriadne skoro nič nenájdu. Je tam zopár teda ložísk endometriózy, takže toto je veľmi zaujímavé, že naozaj každý reaguje úplne inak. Áno. A vieme príčiny vzniku tohto ochorenia? Vieš čo? Aha, ešte aby som sa vrátila k tomu tej diagnostike, lebo tá anamnéza teda prvá, ale samozrejme žena potom následne ide na to fyzikálne, takzvané palpačné vyšetrenie, kde naozaj, ak sú nejaké endometriálne ložiská na tom rektovaginálnom septe, tak dá sa to nahmatať. Ak už sú tam teda nejaké vyslovene uzliky, tak dá sa to aj hmatať. Ak je endometrióza chytená na vaječníkoch a teda vytvára tzv. Tie čokoládové cysty, tak tie tam tiež sú vidieť, už teda na sonografii. Ale nejaké tie malé krvácajúce ložiská sú veľmi ťažko viditeľné. Niekedy teda lekár posiela aj na MRI, keď nevie to nejak dobre lokalizovať a podobne, ale naozaj teda 100% metóda, ktorá nám potvrdí endometriózu, je teda laparoskopia. Ďakujem pekne. Takže myslím si, že ako náhle pociťujeme zvýšené problémy, či už pri menštruácii alebo v inom čase pri bolestiach v pánve, tak by sme sa tomu mali začať seriózne venovať. Môžeme sa ešte možno vrátiť k príčinám vzniku a vôbec k celému charakteru tohto ochorenia, pretože aj cesta k diagnóze je veľmi klukatá, ale asi aj k vzniku tohto ochorenia. Keď sa nejak snažíme zistiť, že prečo tá žena trpí endometriózou a iná nie, tak v podstate nevieme. Preto aj ťažko sa k tomu nejako postaviť, čo sa liečby týka. Celá tá liečba je taká veľmi konzervatívna, pretože hovorí a spomína sa nejaké retrográdne krvácanie, to znamená, že nekrváca žena len na spod, ale možno, že teda aj vajcovodmi do malej pánvy, nejaké imunologické poruchy alebo teda možno nejaká genetická predispozícia, ale prečo sa to naozaj tej žene deje, to nevieme a tým pádom
pádom nevieme sa ani chytiť niečoho, čo by sme vedeli ovplyvniť. Ešte raz, hovorili sme si teda, že je to ukladanie ložísk endometria v miestach, kde to nemá byť, to znamená malé panve a podobne. Ako ovplyvníme práve toto tkanivo bez toho, aby sme ovplyvnili to, ktoré je teda v maternici. Ako zničíme toto tkanivo bez toho, aby sme ovplyvnili to, čo je v maternici. Hej? Takže preto aj celá tá farmakológia toho ide ako keby tak cez košice, hej? Že len ovplyvňujeme celý ten systém hormonálny ženy a nevieme to nejak vyslovene sa tam chytiť špecificky toho. Ale zase liečba je veľmi dôležitá, ako si už v úvode spomínala, je to chronický zápal, ktorý by teda v tele nemal byť. Aké sú možnosti liečby? No, možnosti sú, prvá je tzv. Konzervatívna, to znamená farmakologická, druhá je chirurgická. Ozaj, keď teda konzervatívna liečba zlyháva, tak sa pristupuje k chirurgickej, ale teda čoho sa prvého chytá, alebo teda gynekolog sa prvého chytá, je samozrejme teda konzervatívna farmakologická liečba. Keď pacientka teda prichádza a je diagnostikovaná teda endometrióza, tak sú také ako keby 3 línie liečby. Prvá, ktorú väčšinou nasadzuje, sú perorálne kontraceptíva. Následne tie sú často kombinované práve s inhibítormi cyklooxygenázy, takže štandardný ibuprofen alebo naproxen alebo diklofenak, ktoré nám teda pekne pomáhajú v priebehu akutného ataku, keď žena teda menštruuje a potlača bolesti pri menštruáciách, a v rámci prvej línie sa ešte stále, alebo teda sa používajú tzv. Progestíny, to znamená látky, ktoré priamo ovplyvňujú ako keby ten gestagénový progesterónový receptor. Práve tie progesteróny sú zaujímavé vtedy, keď žena má kontraindikované tie perorálne kombinované kontraceptíva. Predsa len tie obsahujú aj estrogén, aj progesterón, a niektoré ženy majú teda kontraindikované estrogény, napríklad po prekonaní tromboembolických stavov alebo podobne, a vtedy rozvezujem ako keby, alebo nemáme také zviazané ruky, stále môžeme sa chytiť aj tých progestínov. A ja ešte, by som povedala, máme teda aj druhú líniu, ale teda to už ozaj zatiaľ ako keby pri tých kontraceptívach aj pri tých progestínoch vieme ako keby ovplyvňovať celý ten cyklický systém ženy. To znamená, potlačame ovuláciu a tým pádom celé tie zmeny, ktoré nastávajú v priebehu cyklu, to znamená zrast toho endometriálneho tkaniva, potom následné jeho odumieranie, krvácanie podobne, tak týmto pádom inhibujeme. Ako keby vytvárame pseudograviditu, ale teda máme aj liečiva, ktoré nám vytvárajú ako keby pseudomenopauzu. A to sú také tie rôzne analógy gonadotropín, uvoľňujúceho hormónu, tie triptorelíny a podobne. Ale teda ozaj to už sa toho gynekolog chytá v prípade, že nejak nám tá prvolíniová liečba teda nevyšla, a vtedy depotné injekcie podáva týchto triptorelínov. Ale aj my teda v lekárni vieme, aké výrazné nežiaduce účinky toto môže mať, alebo teda keď dámy chodia s normálne fyziologickou menopauzou, stretávame sa s výkyvmi nálad, nárasty hmotnosti, straty libida, návaly tepla, potenie, takže dokonca je tam narušený kostný metabolizmus, to znamená takéto dámy, alebo mohli by sme im odporúčať v tomto prípade nejaká suplementácia, vápnik, Dčko a podobne. A potom sa používajú v rámci tretej voľby ešte antagonisti prostaglandínov a inhibítory aromatáz. Toto bolo veľmi obsiahle zhrnutie možností liečby, ktoré má v rukách lekár. Ale spomínala si aj nežiaduce účinky, s ktorými táto liečba chodí a s ktorými sa aj my v lekárniach potom stretávame u liečených pacientok a do ktorých my môžeme možno nejakým spôsobom aj symptomaticky, aj suplementáciou pomôcť, zakročiť. Môžeme si ešte k tomuto povedať niečo viac?
Jasné. Pri tej kombinovanej antikoncepcii bežne teda sa stretávame s takzvaným nárastom hmotnosti, to väčšinu teda našich pacientok zaujíma, to je väčšinou spojená s retenciou tekutín a majú tam teda aj nejaké citlivosť prst, tam sa stretávame, ale veľmi dôležité sú aj tromboembolické príhody, ktoré napríklad mne sa aj podarilo ako keby tak odhaliť pri jednej pacientke, ktorá používala síce nie kontraceptíva kombinované, ale substitučnú terapiu. Takže na základe toho potom išlo doktoru a naozaj sa to odhalilo, takže aj v tomto môžeme byť nápomocní, ak sa nám teda prídu posťažovať. A to sú také naozaj teda veľké nežiaduce alebo teda výrazné nežiaduce účinky, ale o ktorých sa tak menej vie, že vo všeobecnosti pri kombinovaných kontraceptívach dochádza k narušeniu aj hladín vitamínov, aj minerálov a podobne. Vo všeobecnosti pacientky, ktoré užívajú perorálne kontraceptíva majú zníženú hladinu vápnika, magnézia, zinku a podobne, takže je vhodná aj suplementácia vyslovene magnéziom napríklad pri takýchto pacientkách. A naopak tie, čo teda majú navodenú ako keby pseudomenopauzu, tak zase môžeme tam doporučiť teda nejaký vápnik v kombinácii s D-čkom práve, aby sme ovplyvnili pozitívne ten kostný metabolizmus. Okrem suplementácie vieme odporučiť aj iné možnosti, ako zvládať endometriózu. Prečo je to chronické zápalové ochorenie. Je vhodná úprava životosprávy, napríklad v podobe stravy, pohybu. Jasné, presne ako si povedala, je to zápalové ochorenie, to znamená, asi by bolo vhodné z nášho života nejakým spôsobom odstrániť veci, ktoré nám spôsobujú zápal. Prvé, na čo by som sa pozrela, je určite to, čo jem. To je základ. Väčšina teda pacientok, alebo nechcem povedať väčšina pacientok, ale častokrát sa stretávame s konzumáciou alkoholu, ako nadmerné pitie kávy, fajčenie, stres, nedostatočný spánok alebo nedostatočná kvalita spánku. Toto všetko viem ovplyvniť aj bez toho, aby som zatiaľ siahla po nejakých kontraceptívach a podobne. V rámci teda tej stravy by som si dávala pozor na také tie spracované potraviny, hej, také tie konzervované veci a podobne, vyslovene skôr nejaké celozrnné výrobky alebo teda také vyslovene zamerať sa teda na nespracované veci. Častokrát ženám pomáha aj urobiť si takú reštrikčnú dietu. Veľa žien hovorí, alebo aj štatistiky hovoria, že obrovská úľava v rámci bolestivosti pri menštruácii nastala, keď vysadili jednak gluten a jednak mliečne produkty. Čo samozrejme nemusí platiť paušálne, ale keď naozaj žena teda trpí veľkou bolestivosťou, tak myslím si, že to stojí za zváženie na mesiac, na 2 mesiace vysadiť možno teda mliečne alternatívy a nahradiť ich nejakými rastlinnými alternatívami alebo si teda naozaj dať pozor na ten lepok. A takisto by som si teda dávala pozor aj na také xenoestrogény. Xenoestrogény sú estrogény, ktoré sa nachádzajú jednak potrave po dobe pesticídov, jednak sa nachádzajú v kozmetike, rôzne ftalány, parabény a podobne. Aj vo voňavkách a v podstate sú to chemické látky, ktoré sa nám dostávajú do kože, teda dostávajú sa nám do tela aj cez kožu a nasadzajú na naše estrogénové receptory a tým pádom úplne nám to tam môžu celé rozhádzať. Takže toto je ďalšia vec, na ktorú sa môžeme pozrieť. Kozmetika, ktorú používam, jedlo, ktoré jem, je lepšie teda, ak si to môžem dovoliť, ísť do bioalternatív a podobne. Čo je ešte veľmi dôležité, dala by som si pozor aj na nejakú nadváhu, alebo teda pridala by som zdravý pohyb, pretože práve zvýšené množstvo tuku nám zase môže poštramotiť celý ten náš hormonálny systém. Toto sú veľmi zaujímavé informácie, ktoré by sme si možno ani nedali do súvisu práve aj s endometriózou, ale aj s inými chronickými zápalovými ochoreniami. A mali by sme si na ne naozaj dávať pozor. Vieš nám povedať ešte nejaké tipy, čo sa týka stravovania, ktoré by mohli reálne pomôcť v tomto stave? V podstate sme si povedali, čo vylúčiť, že? Mohli by sme si povedať aj, čo môžem teda zaradiť, aby mi to nejakým spôsobom pomohlo.
Určite zaradiť zdravý spánok, nejak si optimalizovať spánok, ale teda čo sa týka nejakých výživových doplnkov, ktoré teda nájdeme aj v lekárni, veľmi nápomocný je kurkumín. Znamená, asi všetci poznáme prírodný protizápalový liek kurkumín. A takisto veľmi sa odsvedčil aj indoltrikarbinol, to je v podstate z kapustovej zeleniny a z brokolice účinná látka, ktorá nám pekne ako keby dáva do rovnováhy celý ten náš estrogenový systém. To znamená, keď ho máme málo, vie ho trošku zvýšiť, keď ho veľa, vie ho tam teda dať do tých správnych hladín. Takisto možno, že by som zaradila nejakú filtrovanú vodu, nie takú štandardnú, a kúpiť si teda nejaký filter na vodu. Veľmi zaujímavé štúdie sú inak aj na N-acetylcysteín. To vieme, že taká detoxikačná látka, hej, že teda má naozaj široké využitie, ale tiež N-acetylcysteín. A hlavne veľmi zaujímavé a protizápalové pôsobenie majú aj teda omega-3 mastné kyseliny. Naozaj teda dať si tam takú dávku, aby to pôsobilo teda u nás protizápalové, a tak štandardne vitamín D, magnézium si myslím, že užíva teda každý. A ešte nejaké tie antioxidanty, ak by som mohla prihodiť, tak podľa mňa veľmi zaujímavý resveratrol a kvercetín. Tak to sú naozaj veľmi zaujímavé tipy. Odporúčaš ich užívať v rámci kúry, alebo keď naozaj sú tieto ťažkosti? Ja si myslím, že vo všeobecnosti tým, že endometrióza je naozaj rekurentné ochorenie, aj po nejakých chirurgických zákrokoch sa veľmi rada vracia, tak v rámci nejakého štandardného antioxidačného protizápalového pôsobenia by som to teda užívala. Ono ten resveratrol tiež tam má tak, že po dohode s lekárom alebo s lekárnikom nevia, teda sa môže aj viac ako 6 týždňov v rámci samoliečby 6 týždňov, ale teda fakt, žena, ktorá má endometriózu, trpí endometriózou, naozaj sa potýka s chronickým zápalom. Ten zápal je tam naozaj stále, takže pomôcť, ako sa dá. Teda pokiaľ to nevieme, alebo teda pokiaľ neviem, alebo nechcem ísť tou štandardnou cestou hormonálnej terapie. Pavli, myslím si, že sme vyčerpali celú tému, čo sme si k endometrióze pripravili. Ja by som sa touto cestou veľmi rada poďakovala za to, že si otvorila túto tému, ktorá možno nie je tak nahlas rozprávaná, ale mali by sme o nej vedieť. Prajem každej dáme bezbolestný život, ideálne bez endometriózy, ale ak ste teraz nadobudli pochybnosť, že možno sa to týka aj mňa, tak vás chceme pobádať k tomu, aby ste sa tomu venovali, aby sa zdiagnostikovala a aby ste našli spôsob, ako si pomôcť. Pavli, ďakujem, že si tu dnes s nami bola. Piatkový podcast vám prináša značka Som farmaceut a spoločnosť Medart. www.somfarmaceut.sk